Pandémia roztočila aj aktivitu dezinformačných webov a hoaxov o očkovaní, o COVID-19, aj o čipovaní. A hoci už aj niektoré ministerstva a štátne úrady pochopili, že musia reagovať, dezinfoveby majú náskok a šíria strach. Ako sa dá bojovať proti záplave polopravd a klamstiev? Spýtam sa Jakuba Godu, ktorý robí sociálne siete a online komunikáciu ministerstvu zdravotníctva. Vítaj. Zdravím, ďakujem za pozvanie. Budeme sa týkať, lebo sa poznáme už dlhšie. Jakub, čo ťa teraz najviac zamestnáva? Aké polopravdy, klamstva? Je stále pandémia číslo jedna? Určite, ten COVID je stále číslo jedna, to bez pochýb. Ale nie som si istý, či ma najviac zamestnáva akoby reagovanie takéto priame na jednotlivé klamstva alebo hoaxy, alebo skôr ako keby vyplnenie medzier tej samotnej komunikácie ako takej. Že to sa mne vlastne v tej praxi nejak tak ukázalo, že taký ten fact-checking, alebo že vyvracanie jednotlivých tých hoaxov, má len akoby že limitovaný efekt. Že častokrát sa stane, že to, že v jednom kúte internetu sa objaví nejaký nezmysel a pozdieľa ho aj pár tisíc ľudí, tak za to, že sa v inom kúte internetu objaví nejaké vysvetlenie, tak ako keby až tak veľa to neznamená. To vlastne, že sa to častokrát neprepojí. Čo neznamená, že to úplne nemá zmysel, že nejaký zmysel to má, už len dôvod tomu, že to šíri nejaké povedomie a tak ďalej, hlavne keď to robia mnohí. Ale zmysel to môže mať tedy, keď sa jedná o niečo, čo má potenciál preniknúť do mainstreamu. Príklad by som dal, že umrtie moderátora Juliusa Viršika. Tak to bolo také, že to bolo naozaj všade. A tam vlastne bolo také trochu vákuum, hej? Že okamžite títo antivaxeri, alebo táto scéna mala samozrejme vysvetlenia, čo ako je. No a tak zastavme sa pri tomto prípade, hej. Čiže moderátor Julius Viršik zomrel. A teda ono je to vlastne ťažké na to reagovať, pretože on zomrel, absolútne to nesúviselo s očkovaním a to bol normálny bohapustý výmysel. Tak si ukážme na tomto príklade, že vlastne prečo by si niekto vôbec niečo také vymyslel? To je moja prvá otázka. Že akú majú motiváciu tí ľudia? A druhá, že ako sa s tým dá vlastne bojovať? Lebo veď, prečo keď je niečo úplne vymyslené, tak nemôžeme začať ľuďom vysvetľovať, že ale to je úplne vymyslené. No ten príklad je dobrý v tom, že to ukazuje ako keby akú majú výhodu, že oni nepotrebujú čakať. Oni jednoducho prídu hneď s tými alternatívnymi, s tými scenármi, než to ako keby novinári alebo aj inštitúcie jednoducho musia počkať, dokým sa urobí pitva. Ja komunikujem s patológom Palkovičom, tam akože on musí spraviť tú pitvu a rozhodnúť alebo urobiť si nejaký obraz v celom kontexte a potom prísť s tým vysvetlením. Ale to trvá nejaký čas. Tým pádom ako keby, že vždycky sme v nejakej nevýhode. Ale v tomto prípade ja som to použil ako príklad toho, že tam to malo zmysel, lebo tam tá reakcia ako keby vyplnila nejaké vákuum, veľmi sa to potom šírilo a množstvo ľudí, ktorí nie sú ani na jednej, ani na druhej strane, jednoducho iba mali nejaký taký, že zvláštny pocit z toho, lebo bolo to proste umrtie po očkovaní, tak dostalo tú informáciu, aj sa k tým dostalo, lebo to potom médiá prebrali. Čiže to je príklad toho, kedy má zmysel niečo takéto, len ja si myslím, že to si treba ako keby, že dobre sledovať tú scénu, robiť taký monitoring a naozaj si zvažovať, že vlastne kedy má zmysel ako keby takto sa venovať jednotlivým prípadom a prinášať takéto, že jednotlivé vysvetlenia a kedy, a to robím najviac, že používam ako keby tú dezinfo scénu alebo tie inputy odtiaľ, akože je to pre mňa informácia, že čo ľudia kvázi že riešia a snažím sa tam hľadať nejaké také, že väčšie príbehy, že čo je tá emócia, ktorá spája, dajme tomu, že množstvo týchto dezinformácií. Napríklad na jeseň, keď bola tá druhá vlna covidu a prišlo k tomu, že ľudia to podceňovali, tak až tak som neriešil to, že či to je ako keby, že hoax o falšovaní štatistík, alebo o tom, že to je chrípočka, alebo o tom akože x rôznych typov, ale videl som tam ten ako keby to spojitko, že jednoducho ľuďom sa už nechce za tým trápiť a majú tendenciu to podceňovať. A tam namiesto toho ako keby, že jednotlivého vyvracania, mne sa ukázalo, že malo zmysel dať priestor ľuďom, ktorí prekonali COVID a urobiť akože video také veľmi osobné, čo si sami na mobil natočili ľudia, že aké to bolo, hej, že to boli ľudia, čo mali ťažšie prípady a bolo to vlastne v tom čase pre mnohých ľudí, akože prvýkrát sa stretli vlastne s niekým, kto prekonal ťažký COVID. A ukázalo sa mi to ako o mnoho efektívnejší spôsob, ako reagovať na nejaký širší príbeh alebo emóciu, ako keby sa ňúral v tom, že to není falšovaná štatistika a toto má také vysvetlenie a toto také. Že, čiže skôr toto sa mi zdá byť častejšie efektívne, že hľadať si v tom akoby širšie príbehy a to by malo ako keby nejakým spôsobom informovať tú komunikáciu potom. No a keby sme sa rozprávali o tom, že teda aké sú tie motivácie, tak z tých ľudí, ktorí vytvárajú tie správy, alebo ich aj šíria, práve tie hoaxy a dezinformácie, tak aké percento z nich to robí vyslovene programovo, lebo na tom zarábajú, majú proste nejaké motivácie a koľko percent ľudí
to robí kvôli, keď to po anglicky nazvem confirmation bias, a to je, že vyhľadávaš vlastne správy, ktoré ti zapadajú do niečoho, čo chceš, aby proste tak bolo. Takže má strach z očkovania, tak všetko, čo nájde, čo potvrdzuje to, že má strach z očkovania, tak proste šeruje. Čiže koľko z toho to robí nevedome a koľko sú normálne proste nejakí platení ľudia alebo majú z toho nejaké výhody a robia to, že viem, že sú to dezinformácie, teraz to vypustím. Vieš, no, na čo sa pýtam? Viem, je to dobrá otázka, ťažko sa to kvantifikuje. Neviem presne, že či niekto si trúfa akoby prísť s takýmto odhadom. A tá debata funguje aj vo vzťahu k hybridným rodbám, že koľko z toho je ako keby zvonka, koľko je spontánna tvorba vlastne domácich ľudí. Netrúfam si to úplne kvantifikovať. Mne sa niekedy zdá, že sa preceňuje taká tá systematická koordinovaná úloha nejakých kampaní, ale to je naozaj že len taký odhad. Ako minimálne vidíme, že hrozne veľa tej aktivity je veľmi spontánna ako od živých ľudí, čiže ale že rozdeliť to, aká časť je čo, neviem, ako viem ti možno, že americkú debatu približiť, kedy v roku 2016 gro tej novinárskej obce hovorila o tom, že vlastne to boli Rusy, hlavne, že to bolo proste z Ruska celé, tá polská kampaň, a v roku 2020 sa to úplne otočilo. A teraz ako keby aj v USA tá debata sa otočila k tomu, že jednoducho to je domáca produkcia dominantne, že to sú normálni Američania, alebo sú takí podnikatelia Američania a tak ďalej, ale kvantifikovať si to netrúfam. Ono, ty si vlastne začal robiť tú komunikáciu niekedy už počas pandémie. Áno, asi pred 3-4 rokom na zhruba. A teda, ja sa priznám, že aj sme toto viackrát v tomto štúdiu riešili, že či vlastne ten štát práve tým, že nezačal robiť kampaň napríklad na očkovanie, nedal tak obrovský náskok k tým dezinfovebom, že už je nemožné to vlastne dneska dobehnúť, pretože oni 6 mesiacov v podstate futrovali do ľudí, ešte sa ani neočkovalo, ešte ani nebola vakcína a už proste dávali ľuďom akože na tácke od rána do večera vlastne tieto spochybňovania a polopravdy alebo klamstva. A vlastne keď štát potom už pochopil, že musí niečo robiť, tak už bolo tak neskoro, že už je to takmer nemožné? Toto má viac rovin. Ako vyzerá kampaň, ako bola dimenzovaná, časovaná a tak ďalej, to ja kritizujem verejne a interne akože dlhodobo. Teraz je nejaká snaha to dobehnúť, to čo predtým jednoducho sa neurobilo a pripravilo zle. Ale má to viac robiť v tom, že to je podobné ako ten prípad pána Virčíka. No v lete alebo na jeseň akože nebolo úplne jednoduché komunikovať o vakcínach, keďže neboli. Vtedy sa robili tie klinické skúšania, vtedy sa dali robiť nejaké ako keby také všeobecné veci o očkovaní, ale vtedy téma bola reálne to, že ľudia neverujú na COVID. Akože to si veľmi dobre pamätám, lebo už vtedy som tú komunikáciu riešil a vtedy my sme mali problém naozaj vysvetliť, že to je problém ten COVID, že to je seriózna vec. A my sme, ja som sa snažil, akože v tom priestore, na ktorý mám priamy vplyv, ja som sa snažil robiť aj o očkovaní veci už na jeseň. Boli aj videa, ktoré boli veľmi výrazné a tak ďalej, ale akože menej to ľudí zaujímalo a bolo aj menej informácií v rukách našich, hej, že neboli ešte schválené tie vakcíny vtedy presne, čiže bolo to limitovanejšie, ale naozaj, že top téma bola, že COVID nie je chrypočka vtedy. Ale tým ako keby, že nechcem nejakým spôsobom zmenšovať kritiku na magu kampanie. Ale ja to teraz vôbec, že už to nevyriešime, už sa to stalo. No. Čiže nechcem sa ani tak veľmi baviť o tom, že či teda štát zlyhal. Asi to sa zhodneme, že zlyhal v tomto. Ale že či sa to vôbec dá ešte dobehnúť, keď majú teda taký obrovský náskok. Lebo množstvo ľudí má taký obyčajný ľudský strach z niečoho, čo možno nepoznajú, alebo teda obaví, že počujú z rôznych strán, čítajú na Facebooku možno len titulky, vidia proste, že na AstraZeneca niekto zomrel a teda majú normálne obyčajný ľudský strach, ale už je v nich tak zasiatý vlastne tými mesiacmi, že možno niečo, čo by sme vedeli zachytiť skôr a vedeli by sme ho presvedčiť, už teraz je nemožné. No, ten optimizmus sa dá plno čerpať z toho, že akože viaceré prieskumy, ale aj skúsenosti to ukazujú, že tam, kde sa očkuje najviac, tak tam je najväčšia vôľa sa očkovať. To znamená, že najlepšiu kampaň skutočnosti robia tí ľudia, ktorí sa očkujú, ktorí o tom potom hovoria. Čiže keď môj sused sa zaočkuje. Fotia sa na Instagrame. To je pomerne vec, ktorá veľmi pekne funguje aj zo strany ministerstva, že tam tí ľudia nás tagujú. Je to pomerne veľké, je to častokrát veľmi milé, aj to, že zaočkujú babku. V tomto bolo pomerne, že veľmi fajn, že tam boli že celé rodinky odfotené s príbehmi, bolo to niekedy až také veľmi pekné. Čiže myslím si, že najväčší vplyv má to samotné očkovanie a ono vlastne najlepšie odburáva aj tie mýty alebo proste aj hoaxy. To znamená, že z tohto by som čerpal akoby optimizmus a naopak, že do nejakej miery, aj keby sa štát choval najlepšie, akoby, v tomto by som teraz trošku možno že bránil, že aj keby štát robil maximum, čo sa dá, to, čo sa stalo do nejakej miery, by sa dialo. Hej? Že oni by vždycky mali ten náskok. Proste, že oni nečakajú na to, ako dopadol klinické skúšanie, aká vakcína bola schválená, aké sú fakty. Akoby, že to točenie tých konšpirácií spravedlá máva náskok.
A doháňa to potom keby nejaký reálny život a reálna skúsenosť. Inak teraz je taká nová téma tejto dezinfoscény a to, že máme nové informácie o tom, že či mohol vlastne ten vírus uniknúť z laboratória v Číne. Pôvodne teda sme tieto informácie nemali ešte rok dozadu a tá dezinfoscéna teda mala pocit, že my ich vlastne za to nejakým spôsobom ako ponižujeme, alebo ako to nazvať. A teraz sa vlastne ukázalo, že to môže byť pravda. A oni teraz všetci vykrikujú, že aha, tak my sme hovorili pravdu. A všetci nás vtedy označovali za hoaxerov. Tak čo by si im na to povedal? Je to pekná case study. Ja si pamätám, že som k tomu niečo teda aj písal a myslím, že som bol otvorený, akože, že čerpal som z tedajšieho konsenzu, kedy sa označoval najpravdepodobnejší ten scenár, že to je prírodného pôvodu, ale vyjadrení, ktoré som tedy počúval, pripúšťali aj možnosť, že tam mohol byť nejaký únik z laboratória. Pravda je, že ono to stále sme na tom istom, stále nikto presne nevie, ako to je, len teda sa zmenilo to, ako keby tie hranice tej debaty, že sa už viacej pripúšťa, že to môže byť aj únik z laboratória. Je to možno, že áno, že je to prípadová štúdia, ktorá ako keby pomáha tej dezinfoscéne, lebo im to ten ich narratív o tom, že čo bol včera hoax, nie je pravda, tak im to v tomto veľmi dobre prispieva. Akože myslím si, že si treba dávať pozor, aby sme neboli príliš takým, že príliš rýchlo vylučujeme ako keby nejaké scenáre, ktoré môžu byť ako keby že relevantné hypotézy a príliš rýchlo ich označíme za konšpiračnú teóriu. Takže to je v pohode byť seba kritický aj do vlastnej bubliny. Ja som tomu celkom otvorený. Zároveň ako keby na každú takúto vec, ktorá sa ukáže byť rozporúplná, po mne existuje, že tisíce až 10 000 ako keby že rukolapných hlúpostí, ktoré stále sa dajú ako keby reálne nejakým spôsobom vysvetľovať a vysporiadať sa s nimi. Takže existuje viacero takýchto prípadov. Aj kľúčové inštitúcie ako VHO alebo CDC menili svoje názory počas pandémie. Proste to sa stáva v živote, že prichádza nová informácia. Deje sa to nielen na Slovensku pri očkovacej stratégii, ale deje sa to všade na svete. Robia to veľké svetové inštitúcie, takže áno, deje sa to. Len ja by som teda ako keby že kvantitatívny odhad dal, že na každý takýto prípad máš ako keby plný internet úplne hlúposti. Takže netreba z toho urobiť teraz nejaký príliš veľký strašiak. No. Čítala som veľmi zaujímavý článok dnes v Českom mediáři, kde jeden novinár písal o tom, že často sa teraz deje, že keď s niekým nesúhlasíš, dajme tomu na sociálnych sieťach, alebo sa pýta iba nejaké možno otázky, že nemá vo veciach čiernu bielu, ale proste uznáva, že môže to byť aj niekde vlastne v šedej. Takže je to teraz veľmi moderné, ako keby označovať ľudí za dezinformátorov a hoaxerov, a teda na poslovensky to voláme, že dezoláti. Máš pocit, že sa teraz trošku uberáme týmto smerom, že keď má niekto možno nejaký konzervatívnejší názor, ja neviem, aj pri migrácii, tak sa nevieme vlastne o tej téme veľmi racionálne rozprávať a nevieme o tom diskutovať a nadávame si vlastne do nejakej dezinfoscény? Myslím si, že pri individuálnych ľuďoch sa to asi dá povedať, ako bez toho, aby som teraz išiel rozoberať nejakých konkrétnych, ale asi sú v slovenskej verejnej diskusii prítomní ľudia, ktorí možno, že sú akože príliš vyhrotení aj v tej liberálnej pozícii, však to sa stáva. Koniec koncov asi to tak je všade do nejakej miery. Ja zatiaľ necítim ako keby úplne že poplach, že by to bolo niečo mainstreamové, že by sa to dialo na úrovni ako keby dáme možno kľúčových redakcií najväčších novín. Takže asi na individuálnej úrovni také niečo môže byť. Ja som tiež tomuto taký, že myslím, že to môže byť kontraproduktívne a tiež mám z toho takú keby trochu že preventívnu obavu. Neviem, či si čítal status Daniela Mila. On teraz pred pár dňami písal veľmi pekný príbeh, ako sa ocitol niekde na Trumpe, stanoval a stretol tam vlastne nejakých dvoch ľudí, s ktorými bolo jasné, že teda budú mať nejaké trecie plochy a nebudú proste spolu súhlasiť napríklad pri očkovaní a COVID-19. A Daniel Milo, ktorý tiež vlastne mapuje dezinfoscénu a jeho axi, napísal pekné svedectvo o tom, že teda našli si spoločné témy a že aký to bol príjemný večer a že vlastne je to dôkaz toho, že na internete je ľahké si nadávať, ale že potom osobne si vieme nájsť niečo, čo máme spoločné. Ja mám takú teóriu, že keď chce niekto niekoho presvedčiť, možno napríklad alebo ubezpečiť, že vakcína je bezpečná, tak sa to na Facebooku nedá, že sa to dá len osobne. Súhlasíš s tým? Áno, len to osobné sa ťažšie škáluje. že je ťažké ako keby naklonovať tých palov čekanov. To inak teraz nemyslím všeobecne pre úrady, tie jasné musia, ale teraz myslím osobne, keď mám napríklad niekoho z rodiny, tak vidím často, že si nadávajú na Facebooku, ale je lepšie sa o tom porozprávať. Určite. Ja mám pocit, že to je také, že veľmi intuitívne alebo veľmi prirodzené, že ten osobný kontakt je jednoducho oveľa silnejší a intenzívnejší. V čom môže byť sila toho virtuálneho z tej scény, je napríklad to, keď
ako keby ministerstvo dáva von nejaké informácie, argumenty, fakty alebo aj príbehy a iní ľudia ich používajú a používajú ich aj vo svojich komunitách. Že im dáš vlastne nástroj? Že im dáš presne nástroj, dáš im nejaký materiál, ktorým oni môžu potom pracovať a keď oni budú tí nositelia, tak to potom znásobí tú silu toho. Nám sa raz ozval jeden človek z Komárna, ktorý tvrdil, že presvedčil, že niekoľko desiatok ľudí vo svojom prostredí a presne vravoval, že používal príspevky od vláda Šnídla, položila príspevky od ministerstva zdravotníctva. Čiže to vie takýmto spôsobom fungovať, že dávaš do priestoru argumenty, informácie. A možno, že taký príklad, čo sa mi zdalo, že veľmi pekne, že niekedy sa netreba úplne obsesovať akoby hoaxami, že netreba zabúdať na to, že nám vlastne chýba komunikácia na jednotlivé cieľovky v jednotlivých veciach. Ja som napríklad zistil v jednom momente, že čas starých, alebo že množstvo starých ľudí, keď sa obáva očkovania, tak to nie je celkom, že hoaxy, oni sú málo na tom internete, však to vieme z tých prieskumov. Častokrát to je úplne jednoduchá ľudská obava z toho, že oni majú za sebou x chorôb, infarktov, diagnóz, cítia sa krehky a keď vidia, že mladí ľudia majú teploty a ťažko znášajú tie vedľajšie účinky, tak sa bojá, že či vôbec oni môžu. A tam častokrát stačí úplne obyčajné uistenie lekára, že nebojte sa, že akože môj otec mal XY chorôba diagnóza, v pohode sa očkujte. A my keď sme urobili video s Petrom Sabakovom, infektológom a Juliusom Hodosím, primárom z Bratislavskej nemocnice, ktorí presne toto komunikovali, tak 16 000 ľudí sa prekliklo z toho videa na očkovací formulár. Čiže akože veľké číslo, že ja ani tak nerad tam, že lajky a tak ďalej, ale že 16 000 ľudí akoby malo ten dojem z toho videa, že si rozklikli, že prečítali si to ešte dokonca a preklikli sa na očkovací formulár. To pre mňa bol signál, že to trafilo nejakú tému, kde ako keby chýbalo takéto posolstvo alebo takéto informácie. Ja viem, že nebudeš kritizovať kolegu z policajného Facebooku, hoci teda máme o tom aj my dva niekedy debaty. Oni teda majú trošku iný štýl, ako máte vy na ministerstve zdravotníctva. Často tam dávajú posty, ktoré sa očakáva, že budú vzbudzovať emócie. Dávajú tam nejaké fotky migrantov, ktorých zachytia. Dávajú tam proste násilie v domácnosti, alebo teda niekedy je rasovo, že je jasné, že to bude rasovo nenávistné tie komentáre pod tým. A potom ešte také žarty, ktoré pre niekoho môžu byť nevkusné pre taký úrad, ako je polícia. Neplatí teda na tých sociálnych sieťach ale pravidlo, že čím agresívnejšie ty komunikuješ, tak tým agresívnejšie komunikujú aj ľudia vlastne pod tvojou stránkou? Ja si myslím, že vo všeobecnosti to nie je dobrý nápad, akoby že hrotiť alebo stupňovať emócie. Hoci máš za to viac páčikov proste. Áno, ja si myslím, že to je práve ten trade-off alebo také, že vyberáš si medzi krátkodobým okamžitým efektom v podobe akože viditeľnosti a tak ďalej a dlhodobou dôveryhodnosťou alebo autoritou tej inštitúcie. A to je niečo, čo ja tiež riešim vlastne permanentne. Hej, že čo si môže tá štátna inštitúcia dovoliť. A je to poďme veľmi dobrá téma, ako keby všeobecne, lebo to je nová vec relatívne, že štátne inštitúcie začínajú komunikovať týmto spôsobom. Polici podľa mňa akože patrí kredit za to, že sú pionieri v tom, že to začali ako keby robiť intenzívne a s veľkým efektom. Ja si tiež myslím, že v individuálnych prípadoch, ako keby prekračujú nejakú hranicu, ktorú by som ja neprekračoval. Ale napríklad aj ja si kladiem spätne otázky, že aj sám k našim veciam, že či to bolo OK, niekedy mám pocit, že sme príliš nudní, inokedy mám pocit, že sme už ako keby začiarov, že to je niečo také tvárne. Myslím si, že to by malo byť aj nejaký predmetom verejnej debaty, že kde sú, akože môže štátna inštitúcia týkať ľuďom, môže si robiť humor, ako keby, že čo všetko si môže dovoliť, keď vieme, že treba sa prispôsobiť tomu prostrediu, nemôžeme komunikovať ako proste tradičné úrady na Instagramu a Facebookoch. Zároveň ale chceme, aby tá inštitúcia si zachovala svoju vážnosť a dlhodobú dôveryhodnosť a nie je podľa mňa u nás definované, že čo áno, čo nie. Takisto nie sú definované, že hranice nejakého, že do akej miery. Ja nemám rád, keď sa to stáva politickým marketingom, ako keby štátne ministerské stránky. Stávia politické. Áno, a zároveň ale to sa nedá úplne, lebo ten minister tam patrí, takže to sa, tam nie je ako keby nejaký prienik. A toto sú všetko také mäkké obrysy diskusie, ktorá by tu mala prebiehať. Ja som presvedčený, že komunikačné alebo tlačové odbory ministerstiev by mali prejsť ako keby celkom zásadnou transformáciou, lebo tu je stále taký pozostatok myslenia, že to sú ľudia, ktorí odpovedajú novinárom, že teda že je nejaká politická scéna, oni komunikujú veci a novinári sú tí, ktorí to dostávajú medzi ľudí. A to je ako keby staré, to je preč, že ten svet je ako keby už dávno preč. Že stredne veľké firmy si robia komunikačné stratégie, robia si akože podcasty, nahrávajú si videá a tak ďalej, že ministerstva by mali byť akože veľkí, silní komunikační hráči aj veľmi výrazne v online priestore, mali by mať tomu primeraný počet ľudí na komunikačných oddeleniach, mali by mať niečo ako interné agentúry, kde nerobia len ľudia, ktorí komunikujú s novinármi, ale sú tam kreatívci, stratégovia, copywriteri, grafici, kameramani, akože to je, že akože oveľa širší celok ľudí.
toto nás ešte len čaká. Že ako mojou snahou bolo začať v malom, vo veľmi skromných podmienkach na tom ministerstve zdravotníctva toto robiť. A akože zdá sa mi, že ono to dokáže mať veľmi rýchlo celkom zásadný efekt. Že pred rokom hociaký badateľ mal ako keby väčší počet followerov a výtlaku na sociálnych sieťach ako ministerstvo zdravotníctva, čo mňa akože dlhodobo frustrovalo, som to kritizoval. Teraz to je tak, že a ja, ak sa nemýlim, tak neexistuje ako keby vplyvnejší zdroj na sociálnych sieťach o zdraví, ako je ministerstvo zdravotníctva, my máme nejakých do 200 000 followerov na Facebooku plus Instagram. Badateľ nie je. Badateľ sme, toľko sme ako keby tlačili a kričali na predstaviteľov Facebooku, až proste ho dali dole, plus tam bolo to trestné oznámenie na nich. Čiže ako keby, že zdá sa mi, že dá sa docieliť nejaký efekt, že je pomerne veľký dopyt po tomto type informácií. Po tomto type informácií, keď je to robené touto formou a týmto spôsobom. Uh-huh. Že to preberajú aj médiá. Ja som mal taký dobrý pocit, keď sa v porovnaní s Českom napríklad, tam je veľmi, veľmi slabé to ministerstvo zdravotníctva, to ako komunikuje online a úplne to vlastne obsiahlo, alebo dominuje tam Dominik Feri. On sa stal ako keby komunikátorom covidu pre celú českú generáciu. No to je práve to. A teraz, že z neho sa ako keby ukázalo, že teda podľa viacerých svedectiev sa správa k ženám ako divá zver a teraz ľudia si môžu akože vyberať, či chcú akože od neho, z neho mať toho vysievateľa správ o covide. A mne príde akože výrazne lepšie mať ministerstvo zdravotníctva, ktoré je týmto typom komunikátora, pretože tie ministri prídu, odídu, akože to sa mení, nedrží to v rukách žiaden človek, žiadna firma, je to proste naša spoločná inštitúcia a vidím ako keby, že hlboký zmysel v tom, že budovať takéto niečo. Ako veľmi dôležité je robiť to aj pekne? Teraz myslím napríklad graficky, alebo zručne, kameramansky. A aký vysoký faktor je to, aby to aj dobre vyzeralo? Ja mám v tomto taký názor, že ten internet znesie strašne veľa a paradoxne, že niekedy až tak nemusí byť pre ten výkon dôležité, či to pekne vyzerá, ale zase dlhodobo to prispieva nejakej také akože povedomiu o tom, že tam je profesionalita, že to má nejakú identitu, že si to ľudia potom nejak spájajú alebo majú to v hlave. Akože má to poviem, že dlhodobý efekt, ale že vieme asi z každodenného používania sociálnych sietí, že aj úplne škaredé veci si fungujú úplne v pohode, ale dlhodobo si myslím, že to pomáha. Ale zase si myslím, že ten obsah alebo tá téma, alebo to podľa nej je oveľa dôležitejšie. Keď nás teraz niekto na záver pozerá a tak ako približne asi vie, že čo je úplný hoax a keď si prečíta, že si máš dávať sávo do žily, tak si vie ako zrátať 2 a 2 a povie si, že to je hovadina. Ale keď sú potom také tie polopravdy, ktoré sú nebezpečnejšie, tak čo by si mu poradil nejaké desatoro, no nemusí to byť desatoro, ale nejakých pár rád, že ako sa naprvu nejako zregulovať, keď niečo prečítam a vystraší ma to, alebo čo, že ako si vlastne sa v tom nejako zorientovať, v tomto mori polopravd? Tak ja myslím, že sledovateľia tejto relácie asi nemajú až tak, akože nepotrebujú od mňa počuť rady typu, že pozrite si zdroje a tak ďalej, to predpokladám, že tuto nie je treba, ale zaujímavá je otázka, či by sme nemali tie sociálne siete celkovo trochu v nich polaviť a dať si možno, že niekedy pauzu. Že to aj počas tej pandémie sa ukazovalo, že ľudia tam trávia veľmi veľa času, bolo tu akože ohromné vypätie. Ja som mal ináč tiež akože momenty silnej depresie v rámci tohto celého a veľmi to prikovalo k tomu online priestoru ešte. Mm-hmm. Čiže môže byť ako keby taká úplne jednoduchá rada, že baviť sa o tom, že závislosť zo smartfónov a zo sociálnych sietí a že ako si to regulovať tak nejak celkovo. Lebo ja si naozaj myslím, že tie hoaxy to je iba podnožina akoby problému. A väčší problém je, akože, že aký typ obsahu tam všeobecne akože funguje dobre. A to, že vlastne aj v našich komunitách to vidíme, že fungujú naozaj že razantné, silné názory jedným alebo druhým smerom. A ako, ja mám názor, že Facebooková diskusia je jeden z najhorších možných priestorov na akúkoľvek akoby, že ľudskú interakciu. Čiže možno, že dať si od toho pokoja, ja sám sa snažím minimálne zapájať do takýchto vecí a keď je niečo dôležité zaujímavé, tak má zmysel napísať článok o tom, alebo si to vysvetliť osobne, alebo ísť do takéto diskusie, akoby možno, že preferovať viac tie väčšie, dlhšie formáty a vlastne menej času tam tráviť, no, si myslím. Takže odpojiť sa. Iba čiastočne, akože dá sa to používať aj veľmi konštruktívne. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, Jakub Goda, ktorý robí online komunikáciu. Ministerstvo zdravotníctva, ďakujem. Ďakujem.
Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.